Snežienky, kvitnúce stromy a kry. Jar prišla aj do Košíc skôr ako obvykle. Za sebou máme netradične teplú zimu. Zapričinilo to západné prúdenie od Atlantického oceánu, ktorý v súčasnej dobe je rekordne teplý. Čiže od západu to prúdenie od Atlantického oceánu, teplé prúdenie zapričinilo, že vlastne celú zimu, aj keď boli nejaké studené fronty, vpady studeného arktického vzduchu, trvalo to len chvíľku. Vyvrcholením bol rekordne teplý február, a to nielen u nás, ale v celej strednej Európe. V Košiciach na stanici Košice letisko vlastne priemerná mesačná teplota za február bola najteplejšia od začiatku pozorovaní, čiže to je od roku 1946. Bola na úrovni 6,6 stupňov Celzia. Dlhodobý klimatický normál pre toto obdobie je pritom 0 stupňov. Takúto teplotu ešte vo februári sme nemali. To je teplota, ktorú môžeme povedať, že sa zvykne objavovať možno v apríli. Teplé počasie ukončilo 23. februára aj lyžiarsku sezónu na Jahodnej. Na porovnanie minulý rok sa tu lyžovalo do 19. marca. Neprimerane vysoké teploty prinášajú nové výzvy a úlohy aj správe mestskej zelene. S niektorými prácami sme museli začať podstatne skôr ako po minulé roky. Niektoré práce naopak oteplenie vôbec neovplyvnilo. Kvôli priaznivým poveternostným podmienkám sme tento rok napríklad začali skôr s jarnou výsadbou stromov a kríkov a tiež s údržbou dvojročiek a trvaliek. O mesiac skôr nainštalovali aj lavičky do parkov na hlavnej ulici. Vízia na najbližší mesiac je, že vlastne budeme mať veľmi teplé počasie, teplý charakter bude mať to počasie. Zrážkovo bude na úrovni tak ako vždy, že nebude sucho ani veľmi vlhko, ale teplota bude nad priemerom, čiže vždy budeme sa pohybovať, ako keby sme boli mesiac možno dopredu alebo pár dní dopredu. Barbora Šalčian, Telke.